Ak zariadujete svoju domácnosť, navštívte novootvorený nábytkový showroom Drevmax. Expozícia nábytku je v obchodnom centre Styla na Studenej ulici v Bratislave. V ponuke nájdete spálňové štúdio, polohovateľné postele, skrine, moderné spálne, stolíky, ako aj komody s inovatívnym otváraním. Drevmax vám urobí nábytok na mieru podľa požiadaviek. Spomedzi kuchynského nábytku istotne oceníte rozťahovacie stoly v rôznych variantoch vyhotovenia. Detské izby, nastaviteľné školské stolíky, detské kútiky, to vám ponúka Drevmax, obchod s vôňou dreva. Viac informácií na www.paciga.sk.